My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, a Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Parmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Rokov prinieslo masové ostreľovanie Ukrajiny. Prvé januárove dni zas eskaláciu napätia na Korejskom polostrove. Útok jemenských povstalcov v Červenom mori zas môžu spôsobiť narast cien ropy, ale aj tovarov. No a celý svet s napätím sleduje, či konflikt medzi Izraelom a Hamasom prerastie až do blízkovýchodného konfliktu. Viac o tom, aké sú bezpečnostné výzvy roku 2024, si povieme s veľvyslancom Slovenska pri NATO Petrom Bátorom. Pán Bátor, vítajte. Dobrý deň. Pán Bátor, no, my sme to už v úvode naznačili, možno to, že kde sú teraz také zjavnejšie vlastne ohniska konfliktov. Dá sa povedať, že vlastne práve toto budú tie lokality, kde budú tie najväčšie bezpečnostné výzvy roku 2024? Tak z toho, čo poznáme, asi áno, ale už sme sa naučili aj to, že jednoducho niektoré veci nevieme predpovedať a možno, že veci alebo regióny, o ktorých sme doteraz nevedeli, respektíve ktoré sme možno trošku podceňovali bezpečnostne, tak nám rovnako môžu ukázať, že ten problém niekde je. Takže z tohto pohľadu a áno, to, čo poznáme a to, čo je teraz také najaktuálnejšie a asi nás aj najviac tlačí, tak samozrejme to je tak prirodzene to, na čo sa pozeráme, ale nevieme vylúčiť, že to môže byť aj niečo iné. Dá sa povedať, že práve ten rok 2024 bude rokom bezpečnostných výziev? No bude. Bude rovnako ako rok 2023, veď sme videli, čo sa v tom roku 2023 stalo, že sme pokračovali s vojnou, ktorú sme poznali, ale že nám vypukol konflikt napríklad na Blízkom východe, alebo práve aj tieto útoky povstalcov na tie lode, to sú nové veci. Takže rovnako aj tento rok, pokiaľ by sme naozaj len pokračovali s tým, čo už poznáme, tak by to samozrejme nám to úplne stačilo. Ak sa k tomu pridruží ešte niečo iné, tak samozrejme toto bude určite rok bezpečnostných výziev. Môžeme povedať to, že niektoré z týchto vecí sa nás vôbec netýkajú. Pýtam sa preto, že možno pred tými 10 rokmi ešte nejako ľudí na Slovensku konflikt na Blízkom východe príliš nezaujímal. Potom sme tu mali utečeneckú vojnu zo Sýrie. No a teraz hrozí to, že vlastne svetová pozornosť sa upriami práve na Izrael a Gazu a nejakým spôsobom možno tá Ukrajina pôjde do úzadia. Takže môžeme povedať, že niečo z toho, čo sa teraz deje, sa nás až tak veľmi netýka. Dnes a nie len dnes, ale už tie posledné roky sa to naozaj veľmi ťažko dá povedať, lebo nie je to len o takej tej chronickej migrácii, dajme tomu, že povieme, že áno, keď sa niečo stane v nejakej časti sveta, tak to samozrejme spôsobí aj pohyb obyvateľstva, z ktorých aj niektorí, aj keď musím povedať, že v porovnaní naozaj so štátmi, ktoré migrácii čelia, a dlhodobo sú to zanedbateľné čísla, ale každopádne toto je taká tá prvá chronická vec, ktorá sa spomína. To, čo sa už menej spomína, a to, čo sme určite pocítili aj v minulom roku, je napríklad nárast cien, či už sú to energetické súroviny, vlastne na ktorých stojí celé hospodárstvo. Toto je jedna z vecí, ktoré naozaj má tendenciu byť medzi prvými, ktoré sa dvíhajú. Rovnako sú to ceny akcií, to znamená ekonomické dopady. To sú veci, ktoré naozaj sa dnes už dotýkajú každého jedného občana Slovenskej republiky. No a samozrejme potom je to takéto zvýšené riziko konfliktu vo všeobecnosti, čo samozrejme by malo ďalší dopad vlastne na životy aj našich občanov a občanov v Európe a koniec koncov na celom svete. Čiže dnes už ťažko povedať, že existuje niečo, čo môžeme povedať, že toto sa Slovenska netýka a toto nás vlastne nemusí trápiť. Môžu to tí bežní ľudia vnímať práve, ako ste povedali, aj cez tú ekonomiku? To znamená, že napríklad, áno, občianska vojna v Jemene je už od roku 2014, ale ak nám práve pre tie aktivity jemenských povstalcov v Červenom mori reálne opäť začnú stúpať ceny pohonných hmôt alebo rôznych tovarov, práve preto, že tie lode z Ázie sa nebudú vedieť dostať cez Suezský prieplav, ale budú musieť hľadať, čo už sa aj teraz deje, tie oveľa dlhšie trasy popod Južnú Afriku. Takže až vtedy si to nejak ten bežný človek možno uvedomí?
Tak je bežné, že bežný občan si uvedomí tieto veci až v momente, kedy sa ho naozaj začnú týkať. Takže áno, pokiaľ to bude mať ten ekonomický dopad, to je niečo, čo občan či už na Slovensku alebo v Európe pocíti medzi prvými vecami, tak to je taký ten prvý znak. Potom sú to samozrejme aj veci, ktoré na prvý pohľad nesúvisia, dajme tomu, že sa zdvihnú ceny niektorých surovín, ktoré sa ale neskôr premietajú zasa do cien iných surovín. A to znamená, že naozaj potom tie ceny rastú a veľakrát vlastne to má dopad aj na bežného Slováka bez toho, aby si to uvedomoval. Takže áno, tie ekonomické dopady z pravidla sú medzi prvými, ktoré sa objavujú, keď nejaký konflikt sa objaví alebo keď naozaj sa tá bezpečnosť zhoršuje. To, že teraz je vlastne napätie posledné dni na tom korejskom polostrove oveľa výraznejšie. To znamená, že Severná Korea napriek tomu, že sama útočí na Južnú Koreu vlastne smerom k tým ostrovom, ktoré sú v pohraničí, tak naopak vyzýva Soul, aby sa zdržal akýchkoľvek aktivít. Čiže to napätie je tam naozaj zjavné. Môže toto nejako prepolovať záujem Spojených štátov, že jednoducho budú sa viac sústrediť aj na túto lokalitu, menej pozornosti budú venovať Ukrajine či Blízkému východu? Spojené štáty sú naozaj svetová veľmoc, či už vojenský alebo ekonomický. Spomeňme si, že nie je to tak dávno, kedy mali výrazné vojenskú prítomnosť sú vlastne rovnako v Iraku, ako aj v Afganistane, aj prípadne na iných miestach sveta. Dnes naozaj, keď našu prítomnosť v Afganistane sme kompletne ukončili, keď naša prítomnosť napríklad v Iraku je veľmi minimálna, tak samozrejme tie zdroje tu existujú a plus aj tie schopnosti Spojených štátov sú naozaj nepomerne väčšie vojensky, čo sa týka dokonca aj celej Európskej únie. Takže z tohto pohľadu ja by som nemal tú obavu, že v prípade, že by sa Spojené štáty museli sústrediť na jednu časť sveta, tak by museli nevyhnutne sa odkloniť od tej časti, ktorej sa venovali aktuálne. Čiže ja tú obavu až takúto nemám. Dokonca aj priame vyjadrenia Spojených štátov, keď začal ten konflikt na Blízkom východe, tak boli, že nie, toto nebude mať napríklad vplyv na tú vojnu na Ukrajine. Z jedného dôvodu preto, lebo tie prostriedky, alebo tú pomoc, ktorú poskytujú Ukrajine, je iná ako pomoc, ktorá sa poskytuje napríklad na Blízkom východe. A z druhého, že tie kapacity tam sú. Toto je skôr o tom politickom rozhodnutí, ako veľmi veľká by mala byť tá pomoc, ktorá bude poskytovaná. Takže nie je takú tú zásadnú obavu, že toto by mala byť taká tá hra s nulovým súčtom. To znamená, že keď dám jednému viac, druhému musím dať menej, tak na teraz nie sme v tej situácii. Keď sme už v tých vzdialených končinách, ako to všetko môže vlastne zamiešať karty postoj Číny k Tajvanu? Vieme, že o pár dní tam budú voľby a v podstate v posledných dňoch a týždňoch sa vlastne čínsky prezident vyjadruje tým spôsobom, že chcel by naspäť vlastne pripojiť ten Tajvan k Číne, jednoducho politiku jednotnej Číny. Ja si myslím, že aj tá vojna na Ukrajine dnes jasne ukazuje, že len tak prísť a zaútočiť na iného a myslieť si, že toto mi úplne bez problémov prejde a ešte to bude rýchle a bude to úspešné, že táto predstava bola do veľkej miery zničená. Samozrejme, to, čo hovoríte, počúvame pravidelne. A nie je to nič prekvapivé a samozrejme je to veľké riziko. Pokiaľ by sa takéto niečo udialo, tak Tajvan je najväčší výrobca mikročipov na svete napríklad a tie mikročipy my dnes naozaj používame takmer vo všetkom od mikrovlnnej rúry až po automobily. Videli sme, čo tá vojna na Ukrajine spôsobila, napríklad čo sa týka dostupnosti nových automobilov a čo spôsobila koniec koncov aj v cenách starých automobilov, čo opäť malo úplne priamy dopad na občanov na Slovensku, ale aj celej Európskej únii. A to naozaj Ukrajina nebola nejakým zásadným výrobcom mikročipov a podobne. To znamená, že predstavme si, že by naozaj táto vojna vypukla a že by ten Tajvan prestal produkovať mikročipy pre svet, tak tieto dopady by boli zásadne horšie. A to riziko je tam momentálne aké? A to riziko na teraz, ja by som ťažko, nerad by som ho kvantifikoval, ale na teraz... Možno na základe tých vyjadrení, ktoré zaznievajú. Jasné. Ja asi by som ho nekvantifikoval nejak ako zásadné riziko napríklad na tento rok. Ak sa bavíme o roku 2024, tak si myslím, že je vysoko nepravdepodobné, že by sa Čína rozhodla vojensky zaútočiť proti Tajvanu. Vidíte okrem týchto lokalít, ktoré sme spomínali, aj nejaké iné bezpečnostné výzvy, napríklad v oblasti dezinformácií alebo nových technológií, ktoré ešte stále zjavne nemáme úplne zvládnuté?
A tu ani nejde o to, či ich máme alebo nemáme úplne zvládnuté, veď my rastieme s tými technológiami a tie technológie rastú s nami. A akurát dnes sme mali rozhovor s našimi vojenskými kolegami a padla tam taká veľmi pekná asi aj bežná vec, ktorá hovorí, že ak sa niečo zneužiť dá, tak sa to určite zneužije. A je prirodzené, že pokiaľ my prídeme s novými technológiami, tak ako sa dajú využívať na dobré veci, tak sa dajú využívať aj na zlé veci. Moderné technológie sa stali súčasťou boja a stali sa aj súčasťou vedenia konfliktov. Tie šikovnejšie štáty ich veľmi rýchlo dokázali prijať medzi tie nástroje, ktoré používajú. Veď videli sme to aj na Ukrajine, že popri tej klasickej vojne, to znamená tým ozbrojeným silám, ktoré útočia priamo na mieste, tak to boli napríklad aj pomerne rozsiahle kybernetické útoky a samozrejme je to aj manipulácia vo verejnom priestore. Napríklad Čína je veľmi známa tým, že je veľmi vyspelá v mnohých oblastiach, či je to už kvantové technológie, kybernetický priestor, moderné technológie, čo sa týka snímania obrazu napríklad. Toto sú všetko veci, kde naozaj Čína je veľmi, veľmi vyspelý štát. Bolo by prekvapením, keby nemala stratégiu, ako všetky tieto veci zavádzať samozrejme aj do ich každodenného života, vrátane toho vojenstva. Takže áno, toto je zvýšené riziko. Možno to ešte väčšie riziko, ktoré ja vnímam, je, že sa nám to všetko pospája, že to napätie, ktoré dnes vo svete máme, a sa jednoducho bude stupňovať a vieme, že keď je to napätie zvýšené, tak aj to riziko, že sa niečo stane, veľakrát aj nie plánovanie, je samozrejme vyššie a tie moderné technológie, na ktoré sa pýtate, tak samozrejme sú toho súčasťou. No ďalšia vec sú tie dezinformácie, čo ste vlastne aj naznačili. A jednotlivé členské krajiny NATO majú k ním rôzny prístup. Dokážu tie krajiny, ktoré to majú vybudované, lepšie potiahnuť tie, ktoré v tom zaostávajú? Kde by ste zaradili Slovensko v tomto? Závisí, z akého pohľadu sa na to pozeráme. Samozrejme, je to vždy otázka toho, ako veľmi sa tá spoločnosť cíti ohrozená dezinformáciami. Ak sa pozrieme napríklad na pobaltské štáty, ktoré naozaj cítia toto pôsobenie, ale zároveň tá odolnosť spoločnosti voči tým dezinformáciám je pomerne vysoká, tak budú používať iné nástroje ako napríklad Slovensko, kde aj podľa všetkých tých možných verejných prieskumov sme veľmi zraniteľní a aj tá konzumácia alebo tá schopnosť konzumovať tie dezinformácie, ktoré sa šíria, je oveľa vyššia, tak samozrejme budeme mať oveľa iné výzvy. Takže u nás to veľakrát možno ani nie len o tých technológiách, či dokážeme niečo blokovať, alebo či dokážeme odhaliť, či ten obrazok je alebo nie je vytvorený napríklad umelou inteligenciou, ale je to aj o tom, akým spôsobom komunikujeme o tých veciach, ktoré sa naozaj dejú, pretože toto je ten základ. Pokiaľ my dokážeme zaistiť, že tá odolnosť voči dezinformáciám bude tak vysoká, ako je napríklad v tom Pobaltí, a to opäť súvisí s tým, ako vnímame my riziko a hrozbu, tak od toho sa potom bude odvíjať aj aké nástroje budeme používať. Čiže tu ani nie je na teraz tá otázka, aké nástroje by sme používali, lebo tie nástroje sú známe a jednotlivé štáty si ich medzi sebou vedia zdieľať, sú na to výskumy, sú na to konkrétne skúsenosti, ktoré sa zdieľajú, ale skôr je to o tom, či my chceme posilňovať tú spoločnosť v boji proti tým dezinformáciám alebo nechceme, či jednoducho dovolíme šíreniu tých naratívov alebo nedovolíme a či budeme otvorene a veľmi sebavedomo komunikovať o niektorých veciach a tým pádom zvyšovať ako keby tú imunitu obyvateľstva alebo nebudeme. Toto je skôr na Slovensku ten základ, preto by som nás neporovnával technologicky, lebo technologicky sme schopní konkurovať hoci ktorým iným štátom, a hlavne takým porovnateľným ako je Slovensko v rámci Severoatlantickej aliancie. Skôr kde zaostávame je práve tá imunizácia spoločnosti, že by bola odolnejšia voči tomu, ako sa tie dezinformácie šíria. Čiže budú dezinformácie, hoaxy alebo možno ďalšie trolie farmy hýbať politikov vo svete a v Európe aj naďalej, aj v roku 2024, prípadne bude sa ešte zvyšovať tá tendencia využívať ich? Myslím si, že áno, osobitne tento rok 2024, bude tomu oveľa naklonenejší, práve kvôli tomu, že v Európe nás čaká niekoľko volieb a už máme tú skúsenosť, že aj v štátoch, ako sú napríklad Spojené štáty americké, tak naozaj tá intenzita tých dezinformácií rastie priamo úmerne tomu, ako blízko konkrétna kampaň alebo ako blízko ku konkrétnym voľbám práve sme, lebo to je práve to obdobie, kedy sa konzumuje najviac informácií, kedy je aj najväčšia príležitosť šíriť práve tie dezinformácie. Takže rok 2024 bude určite plodný v tomto smere. K tým americkým voľbám by sme sa ešte dostali. Teraz by som si išla tie jednotlivé regióny možno rozobrať troška na také drobné. Poďme sa pozrieť na
Severnú Koreu, ale zároveň v spojitosti s Ruskom a skôr v tom kontexte, že Severná Korea Rusku dodáva rakety dlhého doletu, tie môžu mať až 900 kilometrov. Je to údajne viac ako to, čo má Ukrajina vlastne od svojich západných spojencov. Môže byť toto nejaký game changer vo vojne na Ukrajine, práve tie korejské zbrane? Nemyslím si, že práve tieto korejské zbrane budú to, čo by zmenilo charakter tejto vojny, alebo čo by zmenilo, vyhralo alebo prehralo jednej zo stran túto vojnu. Samozrejme, je to vážne ohrozenie ukrajinskej bezpečnosti. To, čo bude rozhodovať o tom, či tieto zbrane budú alebo nebudú mať nejaký zásadnejší dopad a efekt, je práve naša schopnosť dodávať Ukrajine obranné systémy. To znamená systémy, ktoré Ukrajine pomôžu brániť sa, ktoré pomáhajú zneškodňovať tie rakety, ktoré prilietajú, a ktoré vlastne dokážu chrániť tým pádom obyvateľov Ukrajiny a všetky tie objekty, na ktoré tieto rakety sú namierené. A myslím si, že aj to je dnes priorita číslo jedna. To znamená posilniť ukrajinskú schopnosť vedieť sa brániť. To znamená možno ani nie tak útočiť, a keď rozprávame o týchto raketách dlho do letu, ale skôr byť schopný takéto rakety neutralizovať pred tým, ako môžu mať hociaký negatívny efekt práve na to obyvateľstvo alebo tie objekty na Ukrajine. Takže toto bude oveľa kľúčovejšie ako tie rakety z tej Severnej Korei. K tomu by nepochybne prispeli aj financie, ale momentálne zamrzli tak na strane Spojených štátov pre rozhodnutie republikánov, ako aj na strane Európskej únie pre vlastne to veto, ktoré ešte na konci roka povedalo Maďarsko. Je toto masové ostreľovanie Ukrajiny, ktoré sa dialo na prelome rokov, ale koniec koncov pokračovalo aj teraz, nejakým budičkom pre jednotlivé krajiny, aby vlastne sa zamysleli nad tým, či skutočne tej Ukrajine netreba dodať okrem tých obranných systémov aj ďalšie financie a podobne? Určite je to budíček, určite to nie je prekvapenie. Môžem povedať, že naozaj sa toto masívne ostreľovanie očakávalo. Či sa očakávalo až v takej miere, v akej sa udialo napríklad cez ten vianočný čas, tu už by sme mohli mať svoje pochybnosti, či sme očakali naozaj až takéto obrovské počty rakiet osobitne, lebo tie drony tie už sa stali takou bežnou súčasťou a to, povedzme si otvorene, je pomerne lacný spôsob útoku, ale tie rakety to už je niečo iné, lebo poprvé je to veľmi finančne náročné, je to aj technologicky oveľa náročnejšie. Samozrejme, ich dopad je rovnako ničivejší. Takže z tohto pohľadu je naozaj to ostreľovanie jednou z dôležitých alebo jedné z dôležitých ohrození, ktoré sa aktuálne dejú. Ako som povedal, boli očakávané. A áno, súhlasím s vami aj na čo naznačujete v tej otázke. Mal by to byť pre nás budíček, že vidíme, že aký veľmi zlý dopad môžu mať tieto rakety práve na tú bezpečnosť bežného obyvateľstva, lebo videli sme aj ako dôsledok týchto nedávnych útokov bolo zabitého veľmi veľa civilného obyvateľstva, že to neboli rakety namierené na vojenské ciele alebo logistické trasy, ale naozaj tie rakety dopadali na bežné civilné domy a paneláky a podobne. Takže áno, toto by mal byť pre nás budíček, že možno viac ako našim vnútorným dohadovaním a našimi politickými niektorými reáliami by sme sa mali sústrediť na to, čo je náš hlavný cieľ, a to je aktuálne to, že pomôcť tej Ukrajine, aby sa dokázala brániť. To znamená, aby tie rakety nedopadali na tých ľudí v tých bežných domoch. Podarí sa to napokon? Alebo bude Západ naďalej aj tak troška váhať? Jeden z mála pozitívnych predpokladov z mojej strany pre tento rok je, že napriek tomu, že je to pomerne komplikované, takže sa podarí aj v Spojených štátoch, aj v Európskej únii nájsť spôsob, ako finančne pomôcť Ukrajine a teda za tie financie potom aj nakúpiť tie veci, ktoré Ukrajina potrebuje. Či dokážeme tej Ukrajine dať všetko, čo potrebuje? Myslím si, že nie, že to nebudeme schopní ani tento rok. Ale čo sa týka tohto ostreľovania a hlavne čo sa týka tohto rozmrazenia tej pomoci alebo respektíve nájdenia riešenia, tak tu som skôr optimista, že skôr či neskôr sa naozaj to riešenie nájde a tie peniaze budú vyčlenené na tú ďalšiu pomoc. Vy ste spomínali aj dróny. Koniec koncov využívajú ich práve aj tí jemenskí povstalci, keď útočia na lode v Červenom mori. Sú dróny v podstate, alebo tieto technológie niečo, čo mení doteraz zaužívaný spôsob vojny, aj keď vieme, že teda začali sa naozaj masovo využívať počas vojny na Ukrajine? Môže toto vo všeobecnosti zmeniť spôsob, ako sa dívame na vedenie bojov a vojny?
Nie úplne, možno čiastočne. Je to niečo nové, čo sa možno až tak veľmi nevyužívalo v minulosti. A osobitne tá vojna na Ukrajine ukázala to využitie dronov úplne v celej ich šírke. Ako s nimi bojovať, ale samozrejme, ako sa proti ním aj brániť. Ale nie je to len táto jedna vec, nie je niečo, čo by dokázalo tú vojnu zásadne zmeniť. Ale je to dôležitý komponent. Je to novinka. A tá novinka, možno jedna z tých najväčších výhod práve použitia dronov je tá ich finančná nenáročnosť. Že dnes zatiaľ, čo pri raketách rozprávame veľakrát, ak nie o 100 000, tak o miliónoch eur na jednu raketu, tak pri tých dronoch rozprávame o 1000 až 10 000 veľakrát, čo znamená, že z pohľadu vedenia vojny je to absolútne lacný spôsob, ktorý si dokáže zaobstarať nielen štát, ktorý samozrejme má ďaleko väčšie finančné prostriedky, ale že si to naozaj dokážu dnes už zaobstarať hociaké pomaly malé záujmové združenia, nehovoriac o nejakých povstaleckých skupinách a nehovoriac potom o skupinách, ktoré sú podporované finančne, dajme tomu zo zahraničia, ako je napríklad ten prípad v Jemene. Takže skôr tá zmena v tej vojne je práve tá finančná nenáročnosť, že dnes už takmer každý, kto chce robiť zle, si dokáže ten dron zaobstarať a robiť s ním zle. Zase treba aj povedať, že aj tá obrana proti tým dronom nie je dnes už tak náročná, pomaličky sa učíme. A vlastne je to taká veľmi špinavá s prepáčením a veľmi jednoduchá jednoduchý spôsob, ako viesť tú vojnu, a ktorý zároveň viaže prostriedky na tej druhej strane. Ale nie je to niečo, a ukazuje sa to aj na tých lodiach práve, čo by vedelo zásadne úplne zmeniť, alebo čomu by sme sa nevedeli brániť. Poďme sa teraz presunúť na Blízky východ. Izraelské velenie oznámilo, že vlastne tých teroristov na severe pásma Gazy, ktorých potrebovali, už zlikvidovali, a že teraz tie aktivity presunú viac na juh. Dá sa odhadnúť možno tie prvé týždne a mesiace, kam môže celý tento postup smerovať, a zároveň, či sa to bude dať urobiť nejako z nie veľmi vysokými škodami na civilnom obyvateľstve, práve preto, že väčšina toho civilného obyvateľstva sa už presunula na juh. Bude to ešte náročnejšie ako tie operácie na severe? Bude to náročnejšie, lebo práve tí ľudia z toho severu prešli na juh. To znamená, že aj tá koncentrácia toho civilného obyvateľstva je väčšia v mnohých častiach. Tá druhá vec je, a často sa hovorí o tom, ako Izrael musí zmeniť tú taktiku boja, aby neboli také veľké civilné straty, ale maličko sa hovorí o tom, že tí teroristi z Hamasu práve využívajú civilné obyvateľstvo, skrývajú sa v civilných objektoch, vlastne porušujú každé jedno ustanovenie medzinárodného humanitárneho práva a vôbec všetky zásady, ako sa vedie boj, to znamená veliteľstva skryté v nemocniciach, škôlkach, infraštruktúra spojená s civilnou infraštruktúrou, a práve toto je dôsledok a respektíve to je dôvod, prečo sú také zásadné dôsledky na to civilné obyvateľstvo. To znamená, že keď Izrael útočí na jednotlivé tie bunky Hamasu, tak jednoducho útočí na miesta, ktoré sú obklopené civilným obyvateľstvom. Či to bude náročné? Bude to určite náročné. Bude to náročnejšie ako doteraz. A aj cítime, že ten tlak medzinárodný na Izrael samozrejme je oveľa väčší, ako bol na začiatku, aby naozaj sa snažilo minimalizovať tieto škody a vôbec úmrtia civilného obyvateľstva v spojitosti s týmito útokmi. Ten tlak sa určite bude stupňovať na Izrael, ale zároveň Izrael tiež jasne hovorí, že on v tom boji proti Hamasu nepopustí a že nezmierni práve kvôli tomu, a možno, že to tiež je dôležité pripomenúť, že Izraelu ide o prežitie, ale o prežitie nie v zmysle, že ak teraz nebude útočiť na Hamas, tak jednoducho ten štát prestane existovať, ale jednoducho o prežitie v zmysle, že ak my budeme tolerovať, že ten Hamas po tom, čo urobil Izraelu, tak jednoducho bude môcť ďalej niekde fungovať, tak vlastne dáme ako keby pozvánku tým ďalším, aby to voči nám skúšali tak isto, lebo vieme, že na konci dňa aj tak prežijeme, tak jednoducho z tohto pohľadu sa na to pozerá Izrael, že ak my dnes nebudeme absolútne zásadní a rezolutní v tých našich činoch, tak vlastne sa toto bude opakovať opäť a opäť, a vlastne to je absolútne životná hrozba, čo sa týka Izraelu. Čiže možno aj trošku toho izraelského pohľadu na vec, ako to oni vysvetľujú. Samozrejme, ten pohľad z druhej strany je, že tu dochádza k enormným civilným stratám počas tých jednotlivých izraelských zásahov, a dlhodobo si myslím, že aj politicky pre Izrael toto bude veľmi, veľmi zložité udržať. Vy vidíte nejakú reálnu šancu, že by sa napokon
podarilo nejako zrealizovať to dvojštátne riešenie. Vidíme, že aj Európska únia už na to dosť tlačí. Je reálny takýto scenár? V krátkom čase skôr menej, ale z dlhodobého hľadiska na teraz nevidíme iné riešenie ako dvojštátne riešenie celého tohto sporu a konfliktu. Palestínci potrebujú mať vlastný štát, ktorý si budú sami spravovať. Jeden pokus bol práve s tým pásmom Gazy, ale ukázalo sa, že vlastne tam veľmi skoro došlo k takej zásadnej zmene pomerov, že vlastne nedošlo ani k slobodným demokratickým voľbám a jednoducho, že ten palestínsky ľud nemal možnosť alebo nedokázal ukázať, že si dokáže tú vlastnú spoločnosť spravovať demokraticky a sám. A jednoducho to, ako prevzal Hamas moc a čo vlastne vytvoril z pásma Gazy. A keď vidíme dnes tie zásadné dôsledky pre civilné obyvateľstvo, tak to je to veľmi smutný príbeh. Každopádne je to aj pre nás pomerne dobré memento na to, aby sme pri tom dvojštátnom riešení naozaj hľadali také riešenie, ktoré tým Palestínčanom umožní, aby si naozaj mohli v miery a v pokoji spravovať tú vlastnú spoločnosť, aby vedeli dokázať, že áno, dokážeme sa o ten vlastný štát postarať a vieme tú mierovo fungovať na jednom území spoločne s Izraelom a že Izrael dokáže takto fungovať s ostatnými štátmi. Toto je veľmi dôležité a myslím, že to dvojštátne riešenie je na teraz jediná cesta. Či je to hneď možné, skôr nie. A tá situácia sa potrebuje upokojiť, ale táto otázka by naozaj mala byť súčasťou aj tých mierových rozhovorov a vôbec tej diplomácie, ktorá dnes veľmi intenzívne prebieha v celom regióne. Čiže dá sa povedať, že možno medzinárodné spoločenstvo aj zlyhalo, keď tam nechalo ten Hamas v podstate pôsobiť toľké roky? Myslím si, že len posielanie humanitárnej a finančnej pomoci niekam bez toho, aby bolo vyžadované, aby sa niektoré veci nediali, ako napríklad výcvik radikálov v kempoch, ako rozvíjanie vojenských štruktúr v civilných zariadeniach, ako radikalizácia celého toho hnutia. Áno, toto je jedna z lekcií, ktoré si opäť musíme zobrať a na ktoré sa musíme pozrieť, pretože naozaj my sme vlastne aj tou našou zahraničnou pomocou, ktorá tam dostávala tomu Hamasu, vytvorili pomerne bezpečný priestor na to, aby sa pretvoril v to, čo nakoniec viedlo k tým barbarským útokom voči Izraelu, ktoré sa udiali niekoľko mesiacov dozadu. Je reálne riziko, že by sa otvoril ešte aj ďalší front, a to s hnutím Hizbalah? Tá obava tu existuje. Videli sme, veď posledné dni to aj pomerne dokazujú, že to napätie sa zvýšilo, že opäť sa objavili útoky, či už z libanonského územia smerom na Izrael a potom odpoveď Izraela smerom naspäť. Toto riziko tu existuje, ale zároveň aj tá diplomácia svetová veľmi intenzívne pracuje na tom, aby sa toto neotvorilo. Nebolo by to v záujme absolútne nikoho. Libanon dnes čelí naozaj enormným vnútorným výzvam, či už je to ekonomika, stabilita, bezpečnosť. Naozaj nepotrebuje on ozbrojený konflikt na to, aby ďalej sa vlastne mohol rozvíjať. Práve naopak, pre Izrael samozrejme by to bol rovnako problém zatiaľ, čo vedie vojenskú operáciu proti Hamasu a otvoril by sa ďalší front, tak potreboval opäť ďalšiu vojenskú pomoc, ešte väčšiu ako doteraz. Tá bezpečnosť izraelského obyvateľstva samozrejme bola ešte viac ohrozená. A samozrejme ďalší konflikt v regióne je len, by som povedal, ďalším takým kúskom do skladačky na to, aby sa to napätie, o ktorom som na začiatku rozprával, že keď sa to napätie zvyšuje, tak sa výrazne zvyšuje riziko aj toho, že aj malý incident môže spôsobiť, že sa niečo naozaj rozhorí naplno. A toto je niečo, čo nikto, myslím, že z tých aktérov aktuálne v tom regióne nechce z tých, keď hovorím aj o libanonskej vláde, keď hovorím aj o Izraeli. Čiže naozaj to ďalšie zhoršenie bezpečnostnej situácie by dnes nahrávalo iba tým aktérom, ktorí chcú, aby tá situácia v tom regióne bola zlá. V tom Izraeli si naozaj podávajú, tak povedať, kľúčky rôzni diplomati, či už z Európskej únie, Ameriky, ale aj arabských krajín. Za tie 3 mesiace, ako hodnotíte tú ich prácu? Prináša nejaké konkrétne výsledky, alebo naozaj ten nejaký mierový proces vedia reálne naštartovať potom? Alebo ešte priskoro o tom hovoriť, keďže naozaj stále tie boje sú veľmi aktívne?
Tá diplomácia v čase vojny alebo otvoreného konfliktu je veľmi, veľmi náročná. Tam, kde môžeme hodnotiť nejaké prvé úspechy, tak to je prepustenie tých väzňov a dosiahnutie nejakého zastavenia palby, čo sa na začiatku udialo. Teraz to vyzerá pomerne zložitejšie, osobitne po tom, čo Izrael eliminoval jedného z čelných predstaviteľov Hamasu práve v Libanone. Čiže z tohto pohľadu na teraz uvidíme, ako veľmi dokáže tá diplomácia pomôcť okamžite. Samozrejme, tá diplomácia je veľakrát beh na dlhú trať. To znamená, že postupnými malými krokmi sa pootvárajú niektoré dvere na to, aby jednotlivé tie strany začali spolu len komunikovať. Už len toto same veľakrát býva veľkým úspechom, že začnú z nepriateľnej strany komunikovať. Aj to je tá úloha diplomácie. No a neskôr, keď už dokážu komunikovať, alebo aspoň sprostredkovanie cez niekoho, keď už nie priamo, tak potom sa začali rozprávať o konkrétnych veciach. Toto býva naozaj zdlhavý proces. Nevedia sa tu veľakrát ukázať výsledky hneď a verejnosť môže mať aj pocit, že veď sa tam nič nedieje, tá diplomácia vôbec nefunguje. Tie výsledky veľakrát naozaj môžu byť dosiahnuté až po dlhých týždňoch, niekedy aj mesiacoch. Myslím, že toto sa deje. Samozrejme, súčasťou tých rozhovorov nie je len aktuálna konkrétna terajšia situácia, čo samozrejme zostáva prioritou, ale sú tam aj nejaké dlhodobejšie výhliadky. Aké napríklad by mohlo byť to usporiadanie po tom, čo ten ozbrojený konflikt skončí, čo by mohli byť tie základné podmienky. Toto všetko sa dnes diskutuje v tom zákulisí v rámci tej diplomacie a tie výsledky budú prichádzať postupne. Ako a koľko z nich bude veľmi pozitívnych, to uvidíme, ale buďme tu skôr opatrní v tých očakávaniach. Naozaj toto môže trvať veľmi dlho a tie kroky môžu byť veľmi postupné a veľmi malé. To napätie tam trvá naozaj už 10 ročia. Prečo by práve teraz v podstate malo dôjsť k nejakému vyriešeniu tohto problému? Každé takéto vypuknutie otvoreného ozbrojeného konfliktu, okrem toho, že je to obrovská tragédia pre tých ľudí, ktorí v tom regióne žijú, a vôbec veľké riziko pre bezpečnosť nielen v regióne, ale aj mimo neho, tak samozrejme vždy prináša aj nejakú príležitosť, že podmienky, ktoré sa dohodnú v rámci toho zbrojného konfliktu, samozrejme môžu ísť ešte ďalej. A veľakrát práve vojna je to finálne ako keby riešenie z jednej strany a po nej, ako sa ukončí, tak naozaj nastáva ako keby nový reštart, nová éra. Veď my to koniec koncov vieme po prvej aj druhej svetovej vojne v Európe, aj keď by som veľmi nerad porovnával ten konflikt na Blízkom východe, ale čisto ako keby systémovo po tej vojne si väčšinou tie strany sadnú za jeden stôl a dohodnú sa na nových podmienkach. A toto je práve tá príležitosť, aby v rámci tých podmienok sa našli riešenia aj na veci, ktoré možno stáli niekoľko dlhých 10 ročí doteraz, tak sa môžu niektoré z nich stať súčasťou tých mierových rokovaní a v rámci tých mierových rokovaní potom aj dosiahnuť pokrok, ktorý naozaj, o ktorý sme sa mohli snažiť niekoľko rokov a nedarilo sa. Čiže v tomto zmysle je to istá príležitosť pre diplomáciu, aby sa snažila pohnúť aj s vecami, ktorých nám nedarilo doteraz. Na tento konflikt nadväzujú aj tí jemenskí povstalci v Červenom mori, ktorí sme už dnes viackrát spomenuli. Hovorili sme o tom, že práve pre tú blokáciu lodí môže dôjsť k zvýšeniu cien tovarov a ropy napríklad. Aký je reálne toto problém? Aký veľký je tento problém? Môže prerazť ešte do niečoho väčšieho? Z toho jednoduchšieho, paradoxne vojenského hľadiska by sme vedeli povedať, že toto veľký problém nie je, lebo aj ten rozsah vojenských prostriedkov a tých útokov je veľmi malý a tie prostriedky, ktoré v regióne sú nasadené, sú natoľko silné, že dokážu tieto útoky eliminovať alebo minimálne odraziť. Ale tá druhá stránka, oveľa dôležitejšia, je, že áno, napriek tomu, že sú to veľmi lacné útoky, že nie sú až tak extrémne časté, tak to ohrozenie pre tie lode je také, že jednoducho niektoré spoločnosti naozaj majú dôvod rozhodnúť sa prerušiť dopravu cez túto časť sveta, čo samozrejme má potom za dôsledok to, čo hovoríte aj vy jednoducho, že sa predĺžia trasy, že sa zdvihnú náklady na dopravu, ktoré sa samozrejme a úplne prirodzene premietnú potom aj do tých konečných cien bežného občana. A toto už je väčší problém, že napriek tomu, že vieme tie priame útoky odrážať bez toho, aby boli spôsobené zásadné škody, tak ako keby to ohrozenie alebo ten pocit ohrozenia pre tie posádky je taký, že naozaj nám to spôsobuje ďaleko väčšiu škodu, ako by spôsobovali len tie jednotlivé drony, ktoré tam lietajú, ktoré naozaj sú dnes veľmi, veľmi lacné na to, aby sa takýto útok uskutočnil. Ako dlho to ešte môžu potiahnuť? Sú to týždne alebo možno aj mesiace?
Toto závisí aj od trpezlivosti tých štátov, ktoré dnes majú aj vojenské prostriedky v regióne, ako dlho budú ochotné tolerovať tieto útoky a vôbec aj od tých štátov, ktoré vlastnia jednotlivé tie spoločnosti alebo ktorým sú tieto jednotlivé spoločnosti príslušné svojim podnikaním, že ako dlho sa naozaj ešte bude akceptovať, že nejaká povstalecká skupina si tu dovoluje útočiť na naozaj mierovo plávajúce zásobovacie alebo dopravné lode. Takže uvidíme, pokiaľ by tá situácia mala byť taká, ako je dnes, že jednoducho budeme zameraní len na odrážanie tých útokov, tak ona môže trvať naozaj mesiace, ale toto nie je riešenie. Lebo to sa bude opakovať, čoraz viac spoločnosti bude menej ochotných posielať svoje lode a posádky cez toto územie a potom sa stane to, o čom sme sa už rozprávali. Alebo jednoducho prídeme do nejakého bodu, kedy si niekto povie, že toto už je výrazné ohrozenie aj svetového obchodu a jednoducho sa niekto rozhodne, že potrebuje uskutočniť aj iné akcie voči týmto poslancom, ktoré neodrazia útok, keď sa uskutoční, ale ktoré zamedzia, aby sa vôbec ten útok uskutočnil, aby sa niekto proste, aby dokázal ten dron vypustiť. Tam na teraz nie sme. Čaká nás aj viacero volieb v Európe a aj v Spojených štátoch a práve tie americké sú asi také najviac v tom hľadáčiku celého sveta. Čo by znamenalo opätovné víťazstvo Donalda Trumpa pre svetovú bezpečnosť? My vieme, že sa aj stretol s Kim Jong-unom. V podstate istý čas sa tváril, ako že sa s ním dá veľmi v pohode rokovať. Taktiež hovoril veci ako, že keby bol on prezidentom, tak vojna na Ukrajine nikdy nebude, alebo že by ju vyriešil naozaj za pár dní. Môže toto nejako zmeniť, ak sa on dostane naspäť vlastne na čelo Spojených štátov nejako tú svetovú politiku a rozmiestnenie tých síl? Ja tu, a je toto častý narratív, ktorý naozaj, a netýka sa to len Spojených štátov, ale mám pocit, že máme takú tendenciu vyvolávať obavu z vlastných demokratických volieb a naprojektovať si situáciu, ktorá bude najčernejšia a potom sa jej obávať a potom to dokola rozoberať, že ako to bude zlé, keď bude tento zvolený. No poprvé robme niečo preto, aby bol zvolený ten človek, o ktorým si myslíme, že bude dobrý. Samozrejme, toto je rozhodnutie tých občanov. To my asi neovplyvňuje teda tie americké voľby? Áno, veď však a k tomu sa dostaneme. A to je samozrejme rozhodnutie tých občanov. Jedna vec je jasná, tie voľby v Spojených štátoch amerických budú demokratické voľby, ktoré si úplne legitímne zvolia svojho prezidenta. To je prvá vec. Druhá vec, už sme tu prezidenta Trumpa mali a možno toto nie je najpopulárnejší názor, ktorý budem prezentovať a nie každý s ním musí súhlasiť, ale z toho bezpečnostného pohľadu veď si pamätáme, ako sme mali tie predpovede, ako skončí NATO, ako Spojené štáty odídu zo Severoatlantickej aliancie, ako sa výrazne zníži bezpečnosť spojenecká a v rámci Severoatlantickej aliancie. To, čo nakoniec sa udiala, bolo, že Európa bola prinútená investovať viac do svojej vlastnej bezpečnosti a dokonca bol bezprecedentný nárast vojenskej pomoci vo forme finančnej podpory zo Spojených štátov, osobitne na východnom krídle, vrátane Slovenska, kde sme dostali niekoľko desiatok miliónov, aby sme si mohli napríklad obnoviť techniku vo zbrojených silách. Toto bol výsledok toho, že vlastne tieto výsledky boli dosiahnuté spôsobom, ktorý sa nám nemusí páčiť a veľakrát tá retorika vtedajšieho prezidenta Spojených štátov nebola ideálna a nepáčila sa každému a je dôležité nie len to, čo robíme, ale ako aj o veciach rozprávame, aby sme si napríklad udržali tú jednotu. To je fakt. Ale pamätáme si, ako sme si projektovali tie najčernejšie scenáre a robíme to opäť, a aj v súvislosti s tými americkými voľbami prezidentskými. Jednoducho počkajme si, koho si zvolí americký ľud za prezidenta a potom si počkajme, čo bude. To, čo Európa vie urobiť už dnes, je, že si začne ešte viac plniť svoje záväzky a jednoducho, keď hociaký prezident v Spojených štátoch bude zvolený, tak sa postaví a povie, my sme tu partnerom, ktorý možno nie je rovnocenný, lebo nedávame ešte stále toľko napríklad na obranu a našu bezpečnosť, ako dávajú Spojené štáty, ale zvyšuje naše úsilie a jednoducho chceme sa postarať o vlastnú bezpečnosť aj sami. Toto je ten hlavný a prvý signál, ktorý hoci aký prezident bude zvolený, musí dostať. Namiesto toho, aby sme si tu rozprávali o tom, a ako zle to bude, keď jeden z kandidátov bude zvolený. Napriek tomu, ak by to bol práve Donald Trump, hrozí, že by vlastne sa zastavila alebo do značnej miery obmedzila tá finančná pomoc Ukrajine?
Ja si myslím, že sa nezmení, lebo toto je vo výraznom záujme aj Spojených štátov amerických. Spojené štáty americké nemajú bližšieho a nemajú silnejšieho a dôležitejšieho spojenca, ako sú európske štáty. V prípade, že by sa tá bezpečnostná situácia na európskom kontinente zhoršila, a o to viac by sa oslabil aj ten záujem európskych štátov pomáhať Spojeným štátom v iných veciach, ktoré sú zase pre nich dôležité. A preto je v absolútnom záujme Spojených štátov, aby naozaj ostali nielen prítomné v Európe, ale aby naozaj aj pomáhali riešiť tie bezpečnostné problémy, lebo tie bezpečnostné problémy sú aj ich. Lebo ukážka toho, či sa Ukrajina dokáže ubrániť aj so západnou pomocou, alebo nie, samozrejme bude mať vplyv aj na to, aká odvážna bude Čína vo svojom premyšľaní a prípadných možných krokoch vo vzťahu k Tajvanu, čo samozrejme zase je životným záujmom alebo jedným z veľmi dôležitých bezpečnostných záujmov Spojených štátov amerických. Čiže nechať Ukrajinu na pospas bez pomoci by znamenalo zároveň povzbudiť iné štáty a iné režimy, aby si začali robiť svoje, čo by mohlo mať oveľa ešte horší dopad na Spojené štáty, ako je to v prípade tej Ukrajiny. Takže ja si nemyslím, že aj v prípade zvolenia Donalda Trumpa by táto pomoc bola zastavená, aby boli prijaté také rozhodnutia, ktoré by naozaj nechali Ukrajinu na pospas tomu ruskému vyčíňaniu. Z času na čas sa v rámci Európskej únie objavujú z rôznych krajín také názory, že by mala vzniknúť nejaká európska armáda. To je podľa vás relevantná myšlienka, je vôbec realizovateľná? To sa opakuje už niekoľko rokov stále dookola. Áno, opakuje sa to stále dookola a myslím, že najlepšiu odpoveď na to dalo Fínsko a Švédsko, dva z najvyspelejších európskych štátov s jednými z najväčších armád v Európe, ktoré keď prišlo k prvému vážnemu ohrozeniu bezpečnosti v Európe, to znamená tá vojna na Ukrajine, tak prišli a zaklopali na dvere Severoatlantickej aliancie a požiadali o členstvo v nej, lebo sa necítili úplne bezpečne. Nezaklopali na dvere Európskej únie, neprišli v Európskej únii s novými návrhmi, že tu chceme posilňovať vec. To je prvá, posilňovať armádu a posilňovať bezpečnosť, lebo toto je jediná cesta. To je prvý aspekt. Ten druhý aspekt je, my európsku armádu máme. A je to armáda, ktorú majú členské štáty, ktoré sú zároveň súčasťou NATO, aj ktoré sú súčasťou Európskej únie. A samozrejme potom sú to aj štáty, ktoré nie sú súčasťou NATO a sú členmi Európskej únie. Čiže my dnes nepotrebujeme vytvárať, kedy si nám niekto povedal, že neinvestujte do štruktúr, a investujte do ozbrojených síl a oveľa múdrejšie je zachovať si tie štruktúry, ktoré už máme napríklad pre európske štáty v tej Severoatlantickej aliancie, nevytvárať duplicitné, lebo každý štát má len jeden rozpočet. To nie je, že jeden rozpočet na Európsku úniu a jeden rozpočet na NATO a ešte pomaly jeden rozpočet na ozbrojené síly. Je to jednoducho o tom, že koľko peňazí kam vieme investovať a je oveľa efektívnejšie investovať do niečoho, čo už je vytvorené a tam to dokončiť, tak ako sme si to niekde narysovali, namiesto toho, aby sme vytvárali nové štruktúry, ktoré nám zožerú oveľa viac peňazí, ktoré potom nebudeme vedieť investovať do našich vlastných ozbrojených síl. Takže v tomto prípade my európsku armádu máme, majú jednotlivé členské štáty a poďme robiť na tom, čo sme. A zároveň si poďme sadnúť s Európskou úniou a poďme si povedať, toto Európska únia dokáže robiť lepšie, alebo má na to lepšie nástroje a tu investujeme naše peniaze, lebo to sú dobre investované peniaze. A tu napríklad by došlo k duplicitám a tieto veci jednoducho nerobme, lebo jedna alebo druhá organizácia ich už robí. Ale robiť rovnaké veci v dvoch organizáciách, na to dnes slovenský daňovník jednoducho nemá peniaze, aby dokázal prispievať na duplicitné štruktúry. My sa tu celý čas rozprávame o tých bezpečnostných výzvach a rizikách roku 2024. Vidíte vy osobne v ňom aj nejaké pozitívne výhľady? A ak áno, tak aké? A tá pozitívna vyhliadka jedna snad bude, že respektíve, aby som aj nepovedal, že vyhliadky skôr očakávania, bude, že snad ten rok nebude taký zlý, ako sa javí. A to by mohlo byť prvé pozitívne očakávanie. To druhé pozitívne očakávanie, alebo skôr taká, že nádej je, že sa nejak ekonomicky dáme opäť dokopy a že tá Európa sa začne opäť ekonomicky rásť, lebo na tej ekonomike naozaj stojí veľmi veľa vecí vrátane tej bezpečnosti. Ukázalo sa dnes, že môžeme hovoriť o tom, do čoho všetkého potrebujeme investovať, ale ak neinvestujeme do bezpečnosti, potom vidíme, že vo všetkých ďalších oblastiach sa to len zhoršuje. A vrátane tej ekonomické, takže ja verím, že príde nejaká ekonomická konsolidácia. A čo sa mimochodom týka napríklad aj cien energie, ktoré budú mať zásadný dopad na každého jedného občana v celej Európe. No a možno nejaká tretia vec je, a to je naozaj moja nádej, že
že v tomto roku si naplno uvedomíme, ako dôležitá tá bezpečnosť je a že ju musíme začať brať vážne. A nie spôsobom, že väčšak hľadajme spôsoby, ako do nej investovať menej, ale ako sa pozerať, že toto je dnes situácia, ktorú musíme riešiť a jednoducho nech to stojí, čo to stojí, tú bezpečnosť ošetriť musíme, lebo inak sa budeme mať zle v každej ďalšej oblasti. Takže ja pevne verím, že toto bude rok aj politického uvedomenia asi dôležitosti investícií do našej bezpečnosti. Je toto vaše novoročné želanie alebo máte aj nejaké iné? Okrem zdravia, čo je asi prirodzené úplne každému, tak naozaj si z tohto pracovného hľadiska želám ďaleko viac politickej odvahy doma aj v zahraničí na to, aby sme prijímali rozhodnutia, ktoré sú menej populistické, ale o to dôležitejšie. Pán Bátor, ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas. Sledovali a počúvali ste 24 podcast. Ja som Julia Zelenková.